Špecialita podniku. Dusené obličky na cibulke. Odporúčam. Ach, zbožňujem ich, ale to máš vôbec. Neznáša vnútornosti. Nie je ani pečienku. Napína už pri pomyslení na nejaký orgán. Fakt? No. Tak čo, našli ste niečo zaujímavé? Vieš čo, majú tu takú špecialitu, ale nič pre teba. Vnútornosti. Práve som Diane hovorila, že ich dusené obličky na cibulke sú famózne. Fajn, tak si ich dám. A k tomu...